Toto auto konkrétne, ktoré tu máme ako projekt, som sa nehával ukecávať už veľmi dlho. Chcem sa poďakovať hlavne Peťovi Sturdíkovi z Volant TV, aby mi povedal, aby sme každý jeden krok tohto auta mohli natočiť, pretože sa jedná o dosť veľkú raritu. No ale dávam pár nápoved. Okrem celého popisu, skúste si tipnúť. Pracovalo na ňom Porsche, nachádzajú sa v ňom dve turbá, 2 liter, spoľahlivý motor. No a celý ten dizajn zakončili ani nie ďaleko, ale priamo v Rakúsku v spolupráci s Porsche. Zoznámte sa, Subaru Blitzen. Toto konkrétne auto mi v živote ani nenapadlo, že budem niekedy vlastniť. Dokonca aj v tej bielej je pekné, ale niekomu sa ten kontroverzný dizajn, na ktorom Subaru pracovalo spoločne s Porsche, nie vždycky páči. To auto sa tu už nachádza asi 2 mesiace. Priznávam, sme trošička v sklze, čo sa týka nahrávania videí a podobne. No ale poviem vám pár info k tomu. Auto sme nehali doviesť z Nemecka, tam sme ho našli na inzeráte v celkom obstojnom stave. Teraz takto, ako ho vidíte, spôsobuje aj to, že to auto chuďatko stojí. No a technické špecifikácie, taká tá technická vec k tomu auta. Auto funguje, ide normálne pekne naštartovať, nemá po takýchto stránkach žiaden problém. No ale jeden zásadný tu je a to, že bolo vlastne búrané na tú zadnú časť, čo je asi najväčšie mínus toho celého. Ale keď sme ho videli aj na inzeráte a potom aj naživo, keď nám bolo auto dovezené, není to naozaj až také hrozné. Jediné veci, ktoré som sa ja naozaj veľmi bál, bolo to, či bude možné ešte niekde zohnať celý ten zadný nárazník, lebo podľa našich informácií tých aut bolo vyrobených len 2500 kusov, čo je naozaj strašne málo, plus celý ten materiál toho zadného nárazníka nie je ten klasický ABS-kový plast, ale je to zmes nejakého laminátu spolu s niečím, lebo príde mi to také tvrdé a krehké zároveň. Znamená, že presne keď je urobený náraz, tak sa takto krásne rozsypal, čo je naozaj dosť také atypické. No ale teraz tak, ako sa na to pozeráte, není to také hrozné. Vyťahnúť to iba treba a nejaká tá výstuha tam, 5. dvere, samozrejme krídlo našťastie ostalo kompletné. Tomu vôbec nič není, inak sa jedná takisto o celkom veľkú raritu, práve preto, že je to tiež z dielne Porsche. No ale späť k tomu nárazníku. Malilinké percento o tom vie, ale už tam sa na nás usmieva druhý, ktorý sa nám podarilo zohnať až do Saudskej Arábie, čiže dosť ďaleka. A tá druhá vec k tomu, sú tam originálne disky, takisto, na ktorom pracovalo Porsche a tie už sú na renovácii a vlastne ukážeme do fotky, ako to vyzerá. No a náš plán je jeho kompletne celé zrenovovať. Jedná sa hlavne v našich končinách o dosť celkom veľkú raritu. A vzhľadom k tomu, že ja už takéto jedno mám, ale B4 verziu RSK, ktorá je u nás takisto veľmi vzácna, tak toto nebude až taký problém, či už to prihlásiť, dostať to na papiere a podobne. No ale ak vás teda bude zaujímať celkový osud tohto auta, ako sa na ňom bude pracovať a postupné veci, sledujte nás a nenechajte si to ujsť.